Dnes mám pre vás špecialitku, ktorá sa na trhu len tak nevidí. 2 10-árové pozemky vedľa seba a na nich 2 poctivé domy. Či ste väčšia rodina, priatelia, ktorí si chcú byť blízko, alebo plánujete menší developerský projekt, zbystrite pozornosť. Rozhodne máme čo ponúknuť. Sme v Alžbetinom dvore, časti obce Miloslavov, ktorá patrí medzi najvyhľadávanejšie satelitné oblasti pri Bratislave. Jej mohutnejúca občianska vybavenosť v spojení so zachovaním vidieckého prostredia ponúka ideálnu kombináciu pre pohodlný, no pokojný rodinný život. A práve tu, v stabilizovanej časti obce, v pešej dostupnosti školy, obchodov, vlakovej stanice aj autobusovej zastávky s priamym spojením do Bratislavy, máme pre vás až 2045 m2 rovinatého, slnečného pozemku, orientovaného na juhovýchod, so vzrastlou zeleňou, ktorá poskytuje príjemnú kulisu aj súkromie. Na pozemku stoja 2 samostatné stavby, každá so svojimi prípojkami a meračmi energií. Medzi nimi len symbolická hranica bez plota. Jeden z domov, postavený svedomito v roku 1975 spálenej tehly, ponúka 3 veľké izby, samostatnú kuchyňu, mansardku a pivnicu. V roku 2017 prešiel zásadnými obnovami. Nový krov, strecha, kotol, aj kuchyňa. Zastávanú plochu doplňajú hospodárske budovy a samostatná garáž. Druhý je jeho mladší a priestrannejší sused, skolaudovaný v roku 2002 so 6 izbami, 2 kuchyňami, 2 kúpeľňami a garážou. Ideálny na dvojgeneračné bývanie, prenájom, podnikanie alebo pokojne všetko dokopy. Oba domy umožňujú jednoduchou modernizáciou prepojiť interiér s exteriérom a prispôsobiť dispozície súčasným potrebám. No ak máte veľkolepejšie zámery, územný plán vám dáva zelenú. Od 3 samostatne stojacich domov, cez 2 dvojdomy a bungalov, až po projekt až s 10 bytovými jednotkami v 3 stavbách. Táto ponuka prináša skutočne veľa možností. Ak si chcete overiť, či ponúka riešenie aj pre vás, veľmi rada to s vami skonzultujem na obhliadke. Teším sa na vás.